Budem hovoriť slovensky, pretože organizátori sa rozhodli, že mi dajú 30 minút. Po 15 rokoch, keď žijem v Čechách, som si uvedomil, že ak hovorím iným jazykom ako mojim rodným, tak som o polovicu kratší. Neviem, ak to máte vy. Takže kdyby som mluvil česky, tak je to za 10 minút, ale ja mám tam tú půl hoďku, takže tá slovenčina sa trošku naženie. Prečo o tom hovorím? Pretože ten váš e-shop je de facto jazyk. Ten neutrálny jazyk, ale za chvíľočku poviem, že dúfam, že aj emočný, ktorý má prepojovať vás, svet poskytovateľa a potom zákazníka, svet toho, kto to nakupuje. A veľmi dobre viete, že ak ten váš e-shop je prebujnelý, tak proste tam človek tomu nerozumie a stratí sa. A v každej konverzácii ľudia si pamätajú prvú a poslednú časť. Čiže o tom sa budem snažiť dneska povedať. To moje predstavenie bolo nejaké, ja chcem len povedať, že som organizátor mi vlastne ešte bol pozvaný aj kvôli tomu, že ja som ľudový liečiteľ tých pacientov, ktorí trpia na nemoc nebo na chorobu, ktorá sa volá produktový narcizmus. A ako vidíte, asi som provokatér, pretože tie čísla, čo tam boli predtým, že na prvom mieste je produkt a ja som sem prišiel hneď na začiatok a hneď to dávam vlastne do procesu eutanázie, biznis nejaký, proč zabíte ho a zničte ho, tak by si musíte povedať, že on je blázon, alebo chce iba bulvárne niečo povedať. Uvidíme. Ja vám totiž chcem v niekoľkých skúsenostiach, ktoré mám a v niekoľkých názoroch na veci, ktoré sú za mnou, vlastne povedať niekoľko tých podstatných vecí. Keď sa na to pozeráte a vidíte, že to je rozmazané, tak to má byť. Dobre, takže nemajte so sebou žiaden problém. O čo vlastne ide? Ja vám nechcem radiť. Ja chcem len povedať, že tí, s ktorými pracujem, aplikujú princípy, o ktoré sa poradím dneska s vami, tak sú úspešní. Takže nechám to na vás, čo s tým urobíte. A tá prvá skúsenosť hovorí o tom, že ak zakladáte svoj e-shop alebo svoj vlastný biznis a od začiatku premýšľate o tom svojom e-shope ako o shopping centre, tak vám to strašne zjednoduší život. Totiž, ako vyzerá shopping centrum a všetci ho ovládate a všetci viete, prečo tam chodíte, na čo tam chodíte, jak to tam funguje. Veľmi dobre viete, že to shopping centrum má 3-4 konkurenčné obchody vedľa seba alebo v inej časti toho priestoru. Dokonca je tam food court, na tom food courte je 20 reštaurácií, každá sa uživí. Je dokázané, že ak sa nachádza na tej istej ulici viac reštaurácií, sú úspešnejšie, ako by tam bola iba jedna. Takže od začiatku to pravidlo alebo princíp číslo 1 je rozmýšľaj o svojom e-shope ako o shopping centre, kam chodia ľudia ako ty kvôli čomu. Zábava, stretnutie, zvedavosť, inšpirácia, nákup. Je tam strašne veľa dôvodov. Ako náhle ty sa zbavíš vo svojom princípe uvažovania o tvojom e-shope týchto princípov, tak si sa vlastne ochudobnil o to, aby tí ľudia, ktorí tam sú, aby to vnímali. Druhý princíp, ktorý je strašne dôležitý pre nielen ten e-shopový, ale akýkoľvek biznis je, kvôli čomu vlastne tá vaša firma existuje. Keď som sa pýtal túto otázku a v tomto biznise sa pohybujem 20 rokov, tak 15 rokov dozadu ľudí buď na workshope, asi to je najlepšie, jak sa mi to osvedčilo, tak tí ľudia odpovedali, prečo existuje vaša firma. A aká bola tá odpoveď? Aby sme zarobili peniaze, aby sme mali zisk. Ale posledné 2-3 roky dostávam trošičku inú odpoveď od firiem, ktorým sa pozeráte na zadok. Nie do zadku, aby som bol slušný, ale na zadok. To znamená, že sú pred vami. A tí ľudia v tých organizáciách hovoria, že tým ultimátnym alebo základným cieľom, prečo funguje naša firma, je vyrobiť zákazníka. Čiže schopnosť uvažovať o biznise ako o shopping centre, ktoré má v centre svojho diania fungovanie svojho zákazníka, je ten základný a podstatný element, ktorým začína akékoľvek budovanie biznisu. Keď si zoberiem tú vodu, ktorú som tam vlastne si priniesol a tú vodu by som si kúpil v Tesku, koľko stojí? Euro? Keď pôjdem do reštaurácie, koľko stojí? 2,50 v kaviarni? Keď pôjdem, ja neviem, na letisko, koľko stojí? 5 eur? Keď pôjdem, ja neviem, do nočného baru, vy ste pracujúci ľudia, takže ja vám len poviem, že to stojí 7. A teraz, stále tá istá voda. V čom je rozdiel? Stále ten istý produkt. V čom je rozdiel? No v tom kontexte. A preto vám hovorím o tom, že ako náhle ste schopní, ešte raz to zopakujem, a to nie je kvôli tomu, že koktám, alebo že máte blbú pamäť, ale je to dôležité,
Ako náhle premýšľate o svojom produkte v kontexte a ste schopní vytvoriť kontext, v ktorom ten váš produkt začne mať pre vášho nakupujúceho efekt, že je v nočnom bare, tak bez myhnutia oka vám tých 7 eur za tú vodu dá a dokonca sa bude správať inak ako v tom Tesku, lebo tí ľudia si pozrú tú cenovku a kúpia to za 75 centov, ale o 2:00 ráno, a nie kvôli tomu, že by mali 3 promile, to kúpia za 7 eur bez toho, aby sa spýtali, koľko to stojí. Nie je to princíp, ktorým by sme sa mali zaoberať? Nie je to princíp, ktorý by sme mali zohľadniť na to, aby ten váš e-shop nebol len nejakým narcistickým zamilovaním, že som na mojej, buď materskej alebo otcovskej dovolenke proste vymyslel nový podbradník s nejakým novým nápisom, ktorý chcem predať nejakým 7 ľuďom, tak si založím e-shop. Zabíjam produkt, darí sa mi to? Možno z tých vecí, ktoré s tými vašimi biznismi strašne súvisia, sú vlastne fázy. To, že máte nadšenie, je super. Ja sa bojím ľudí s nadšením. Viete, kedy sa im hovorilo, človek, ktorý je aktívny blbec, je horší ako, jak sa hovorí, triedny nepriateľ. A preto čím ďalej, tým viac sa dneska zvyšuje vek ľudí, ktorí zakladajú úspešné biznisy. Dokonca som nedávno aj tuto v Čechách robili alebo sme našli nejakú štatistiku, nerobili sme ju, tak je to po 40-ke. Čiže ľudia, ktorí to už niečo odpracovali, ktorí už majú tú životnú skúsenosť a kombináciu vedomostí, kombináciu skúseností, kombináciu názorov, ale hlavne majú niečo napozerané, najazdené. A práve títo ľudia sú v tom predpoklade fungovania toho biznisu efektívnejší. A preto ten prvý krok pri tvorbe vášho biznisu je plánovanie. Ja vás tým nechcem poučiť. Ja vám len chcem povedať, že 80% tých, ktorí dneska sa nachádzajú na cintoríne e-shopov alebo akýchkoľvek iných firiem, podcenili plánovanie, pretože strašné. A tá najdôležitejšia vec, ktorá pri zakladaní úspešného je, že ako si to naplánuješ a s akými hypotézami funguješ. Až potom sa môžeš dostať logicky do tej druhej fázy, a to je budovanie tej tvojej firmy. Koľký z vás ste si vlastne postavili dom sami? Myslím, rodinný dom. A koľký z vás ste začali od podkrovia? Ale tak dvihnite ruku, koľký z vás. Čiže ten základ toho, ktorý ja ako zákazník nikdy neuvidím, ten je v zemi. Pokiaľ nechcete, aby vám to zobral prvý Vánok, ktorá začalo vonku fúkať, tak sa rýchle pripoistíte. Možno to cez e-shop sa dá niekomu. Takže, aký ten plán mám, tak až potom môžem začať budovať. A keď budujem tú organizáciu, tak tam fungujú úplne iné procesy ako v ďalšej fázi a to je, že tá firma rastie. Opakujem druhýkrát, pretože to je dôležité. Ak chcete, aby vaša firma rástla, aby rástla, tak je to iný proces ako pri budovaní. Preto tie štatistiky sú neúprosné. Dokonca sa doporučuje, aby majitelia, alebo otcovia, alebo mami projektov alebo myšlienok opustili vedenie firmy po 3 rokoch. Pretože v momente, keď ten plán a to budovanie završia, tak nastupujú úplne iné skily a zručnosti, ktoré ani oni neovládajú. Preto je dobre prizvať si ľudí, ktorí ten skill set majú, aby vám pomohli tú firmu vlastne posúvať ďalej. A nie, aby ste sa k nej opäť narcisticky správali. A až keď máte ten rast, až potom nastupuje fáza toho škálovania. V ktorej fáze je ten váš e-shop? Ako dôsledný, ako profesionálny, ako úprimný, ako nenarcistický ste voči tomu, ako si to staviate. A teraz sa pozrite, že keby som vám povedal, napíšem mailovú adresu, pošlite mi svoju plánovaciu dokumentáciu k tej firme, či by ste mi napísali, že sorry, nemám, alebo to mám rúžom na servítke, alebo to mám proste, neviem čím na toaleťaku, neviem. Hej. Ale ak to nemáte, tak dneska sa môžete o ten svoj biznis akože významne triasť. Jaká je z toho, tuto v Čechách je také krásne to združenie z toho ven, alebo jak sa to číta, podľa toho, kde to dáte, z toho ven. Z toho ven, aha. Takže, jak vlastne z toho výjsť von? No, to kľúčové slovo, ktoré si zoberte so sebou a aplikujte ho do tých princípov, ktoré som vám povedal zatiaľ, je zjednodušenie. Čím väčší sen máte,
čím väčšiu ambíciu zasiahnuť tisíce až milióny klientov. Ak chcete byť globálni, to pravidlo ide presne úplne opačným smerom, ako by sa zdalo, že vám vaša logika našepkáva. To znamená, že nie je robiť všetko, ale robiť len niečo. A v tomto svete toho biznisu, ktorý chcete rásť a škálovať, sa to volá simplifikácia. Zjednodušovanie. Ak je to úplne jednoduché, vtedy to môžete posunúť ďalej. Ale má to v sebe ešte ten druhý element a tento musí byť simple fun. On to nesmie byť vulgárne. On to nesmie byť debilné. Debilita je pod 60 IQ alebo pod 40 nejak tak. Hej, potom je imbecilita. Čiže ono tam musí byť ten fun, musí tam byť tá zábava, musí tam byť ten engagement. A jak na to? Tá cesta k tomu funguje cez navigáciu, ktorá v dnešnom svete má jednotný jazyk a volá sa Customer Journey alebo zákaznícka cesta. Čiže na to, aby si sa nestratil v tých 4 fázach budovania tvojej organizácie a aby si vedel, ktorými procesmi ten svoj e-shopový svet podobajúci sa na shopping centru môže stavať, tak funguj na základe krokov tej zákazníckej cesty. Čiže od momentu, kým to začne, až do momentu, kým to skončí. Ako náhle máš pod kontrolou, ako e-shop owner, svet zákazníckej cesty, jak to hovoríme my na východe Slovenska, you are halfway there. A preto v tejto zákazníckej ceste existuje ešte jeden veľmi dôležitý element a ten vlastne vyplní zbytok mojej prezentácie a to sú tzv. Momenty pravdy. Čo je ten moment pravdy? Moment pravdy je moment, kedy sa váš zákazník rozhoduje, či pôjde ďalej. A preto na tej ceste, ktorú som tam genericky ukázal v nejakom piktograme, je viac ako dôležité, aby si sa v tom tvojom príbehu zameral na to, čo budú tie tvoje momenty pravdy v biznise, ktorý rozvíjaš. Prečo sa tým musíme zaoberať? A ja vám to ukážem na takých 4+1 momentoch pravdy ku každému stručne. Každý z vás ich veľmi dôsledne teraz napočúvajte a potom sa k im povenujte, pretože to môže významne zvýšiť váš efektivitu alebo výsledky v vašom biznise. Toto ešte nie je moment pravdy, ale je to moment uvedomenia, kedy je podstatné si vlastne uvedomiť, že či ten produkt, alebo tú službu, alebo to riešenie, ktoré máš, či je vôbec treba. Lebo to, že ste si to vymysleli doma, alebo to, že vám 5 kamarátov v krčme na to nadáva, že niečo nefunguje, alebo že vám 5 iných kamarátok povie, že tam niečo nie je v poriadku, to nie je povod na to, aby ste založili biznis. Dobre? Ak áno, ak sú to otcové peniaze, fajn, chápem, hrajme sa, alebo ak ste niečo vyhrali, aj to je úplne perfektné, ale vo väčšine prípadov to tak nie je. Čiže v tom prvom a základnom princípe, o ktorom som vravel, že 80% tých biznisov dneska zakape, nebola to reklama na alkohol, je etnografický výskum. To znamená, že ako poznáte mentalitu a rozhodovacie modely vlastne najprv celej populácie, ešte vôbec nehovorím o produkte, ale o populácie. Dneska sú tu v Čechách aj na Slovensku agentúry, ktoré sa presne venujú tomu, aby vám urobili tzv. Lifestyle analýzu. Čiže o jedno poschodie vyššie, ako je customer lifestyle, ale je to vlastne, jak žijú ľudia. Čiže tých 10 miliónov Čechov a 5 miliónov Slovákov my vieme zakaskádovať do určitých archetypov a na čo sa v tých archetypoch pozeráme, je vlastne na modely správania sa a rozhodovania. Ono vám to je strašne málo, keď zistíte, že v tom archetype toho človeka je to chlap, má 40 rokov, vysokú školu, má rád zvieratá a tak ďalej a tak ďalej. Vy zistíte, že to, čo som povedal, sa rovnako hodí na Ozzy Osbourna ako na princa Charlesa. Tiež majú radi zvieratá, len každý inak. Čiže my sa musíme pozerať na to, akým spôsobom sa ten človek správa v tej situácii, keď sa rozhoduje. A preto to, že robíte fokusové skupiny a sú tu nejaké dotazníky, ja ich rešpektujem, ale keď sa rozhodujem, tak si dávam pozor na to, aby som sa pri tvorbe môjho nového produktu, lebo naozaj to srdiečko tej firmy, tak sa vlastne pozriem na to, či 3 nezávislé zdroje, ale dotazník Fokuska, ale hlavne, a tu počiarkujem, pozorovanie bežného života ľudí mi vlastne dáva impuls, aby som ten svoj biznis založil.
Takže prvé je, aby som si ten etnografický, ten spôsob myslenia, správania a rozhodovania ľudí, aby som sa ho naučil, naštudoval. Stojí to asi 2 fľaše vína, 4 hodiny času, akúkoľvek metriku na to chcete, strašne vám to zjednoduší život, aby ste sa vedeli pustiť do ďalšej strany. Keď už zistíte, že v tom svete tej populácie tých 15 miliónov ľudí, ak zostanem len v Československu, ak už existuje tzv. Tá potreba niečoho, tak vstupujem do toho, že ten svoj biznis si vlastne založím, vyklikám si alebo si kúpim u niekoho, ale kto to tu sponzoruje dneska, tak tam máme vlastne tú vizibilitu toho môjho shopu. Čiže ja už keď viem, že toto sú ľudia, ktorí sa rozhodujú vzhľadom na ich nespokojnosť hľadať novú alternatívu, tak ja sa musím svojou kvázi reklamou alebo so svojím upozornením na to, že existujem, nachádzať tam, kde sú oni. A to zase nájdete v tom jednoduchom, ale veľmi dôležitom etnografickom výskume, pretože vy zistíte, či tí ľudia sú na webe, či tí ľudia sú v bare, či čítajú Báječnú ženu alebo Forbes. A ako náhle viete, že kde sa nachádza tá vaša cieľovka a narazí na to, čo vy mu ponúkate, tak to je tzv. Tá relevancia, ktorá súvisí s tým, že ste viditeľní. Pracoval som pre jednu menšiu banku, ktorá sa presne týmto zaoberala, spúšťala svoj e-shop a presne to bolo to, že poďme to vykopnúť vonku, poďme to dať. Ja keď som videl, že sa to túlalo tak po toaletách až po konferenciách pre VIP klientov, tak som si povedal, že to je presne to, čo sa nemôže stať. Takže sme znížili budžet o polovicu a zvýšili sme zacielenie a ver alebo never, tá cieľovka, ktorá mala byť tou našou dotknutou, odrazu vedela o tom, že takéto riešenie existuje, pretože tam bola tá vizibilita. Takže ten moment pravdy je, kde chcem, aby o mňa zakopol môj súčasný alebo aj budúci zákazník. Dnešný svet nie je o preťahovaní. Teraz nemám na mysli žiaden dvojzmysel. A dneska to nie je o tom, že nakupuješ u mňa alebo u neho. Dnešný svet, s ktorým sa zmier, aby si mal ľahší život zase, je, že nakupuješ tam aj u mňa. Okay? Takže to nie je or, ale and. A ako náhle pochopíš, že toto je tá tvoja príležitosť, že ty toho človeka, ktorý má ten status quo, tú zotrvačnosť, ten bias, tak ty ho nechci teraz získať pre seba a robíme to lacnými trikmi, ale zľava, alebo ja neviem, kúpite ho, tí ľudia už nie sú blbí dneska, takže oni vám nenaletia na to, že je niečo zadarmo a už vôbec niekedy to je darček, hej, to je ďalší vylučujúci sa pojem, darček zadarmo. Takže oni na vás musia vedieť naraziť. Ďalší moment pravdy súvisí s tým, že už keď ja viem, že som tá cieľovka a som s niečím nespokojný a hľadám alternatívu, stále pripomínam, že ju hľadám veľmi pasívne, totiž akýkoľvek zákazník a klient, napriek tomu, že je nespokojný od súčasného zákazníka, on od neho neodíde len tak jednoducho. Prečo? No, lebo musí vyvinúť úsilie, tam sa mu to nechce, po prvé, po druhé, tá predchádzajúca firma má prepracované procesy vám to znechutiť. Hej, čiže vám urobí niekoľko prekážok, aby si spôl kašlem na to. Síce mi je to zlé a stojí to viac, ale ja nechcem to tu podstúpiť, tak musíte vymyslieť vy tú ďalšiu vec. A to je tzv. Princíp 10 sekúnd. Čiže ak ja vás nájdem na nejakom banneri a zistím, že mi niečo nefunguje a na to kliknem, tak máte 10 sekúnd na to, aby ste si ma, pozor, ešte nie kúpili, ale aby ste si ma získali. Pod slovičkom experience, a to je často opakujem v tom preklade, čo znamená experience v preklade? Skúsenosť. Je to všetko? Zážitok. Čiže máme 2 pojmy v jednom slove. Preto keď sa bavíme o pojme customer experience, ktorý je stále nepochopený v Československu, a to sa nebojím povedať, je stále nepochopený, je to, že v anglickom experience jedno aj druhé, zatiaľ čo my sa sústreďujeme buď na skúsenosť, a to je racionálna, funguje to, príde to, dvihne mi niekto telefón a tak ďalej, a potom je tam ten zážitok, to je ten fun, ktorý som povedal, že sa mi to páči. A vy máte 10 sekúnd na to, aby ste mi odkomunikovali, niečo v tom obchode máte, teda niečo máte na regáloch, ale že prečo by som si to mal kúpiť. Máte na to 10 sekúnd a hovoríme tomu tzv. Tá relevancia tej value proposition. Čo to znamená? Ponúkam
z recyklovaného materiálu produkty pre športovcov akéhokoľvek športu vo farbe, ktorú si vyberieš s dodávkou do 48 hodín s možnosťou vrátenia tovaru bez akejkoľvek odplaty. Je to message, ktorý by mal z prvého pohľadu na ten váš e-shop k tomu človeku ísť. Čiže všetky tie základné veci z tej value proposition by mali byť urobené práve v tej prvej nábehovej stránke. A ja som si dal tú námahu, že som strávil niekoľko hodín a keď som sa popozeral na tie e-shopy, tak tam tu máme zľavu, potom začali tie okná behať, 45 produktov, proste veľmi ma to vyrušovalo, hučalo to na mňa, hýbalo sa to, predávalo mi to. Nechcel som to. Prečo? Lebo tá value proposition ma vôbec nenaštartovala dostať odpoveď na otázku, prečo by som to robil. Čiže ak ste produktovo orientovaní, ale na vašom e-shope na prvej stránke nereflektujete túto moju realitu, prehrávate o mňa zápas a ja sa tam už nikdy nevrátim. Koľko máme vlastne biznisu v tom e-commerce v Čechách a na Slovensku? V českých číslach je to 2,8 milióna ľudí dneska v Čechách podniká. Máme tu 63 000 e-shopov v Čechách. Priemerný nákup na českom e-shope je 509 €, na Slovensku 389. Keď zoberieme štatisticky, na 1000 Čechov máme 6 e-shopov, 4,4 na Slováka. Čiže nachádzame sa vo veľmi hustom, vo veľmi preplnenom biznise, ktorí naplňujú ľudia, ktorých nazývam s úctou, ale pravdivo naivní podnikatelia. A práve to, že ten naivné podnikanie nereflektuje pravidlá, o ktorých sa tu s vami bavím, tak prepalujú peniaze otcové, zdedené, svoje vlastné, požičané a tak ďalej a tak ďalej. A preto musia prejsť tými 20 rokmi až k tej 40-ke, aby postavili biznis, ktorý im z piatka na pondelok nezakape. Ten ďalší moment pravdy, ktorý je strašne dôležitý, a to je tá skutočná skúsenosť. A to je to, že keď do toho produktového portfólia vojdem, tak tam bude proste to, čo proste dáva zmysel. Existujú firmy, ktoré sa bez ohľadu na to, ako funguje ich biznis, vždycky na konci roka pozrú na posledné 3 produkty a vyradia ich a prinesú nejaké nové. Pandorf, to je také nákupné centrum pri Bratislave, ako poznáte. Tento princíp aplikuje aj v svojich kamenných prevádzkach. Bez ohľadu na to, jak sa máš, posledný obchod, ktorý najmenej zarába, je vymenený za nový. Že musíš makať, lebo nechceš byť na konci. A ja som to priniesol v jednej retailovej sieti tak ďaleko, že som posledných 10% neustále vystavoval tomuto tlaku. Prečo? Aby si uvedomili, že všetky tie princípy doteraz sú momentami pravdy a tento súvisí s tým. Je tam to, čo chcem, čiže prečo som tam prišiel, je tam tá hodnota, ktorá tam potvrdzuje ten môj produkt, tú hodnotu a potom to také magické jednoducho z toho nákupu. Ja som za posledné 2 týždne niekoľko nákupov urobil a takisto ako aj vy, a isto to máte na mysli, je, že ak trvá môj nákupný proces viac ako 3 sekundy, kašlem na to. Čiže ak musím robiť viac klikov a pýtate sa ma otázky toto a toto, to je fajn, že sa o mňa staráte, ale vy ma zracionalizujete. A ja nechcem, a teraz som manipulatívny, a teraz som veľmi silný kapitalista, ja nechcem, aby ste ma zracionalizovali, ja chcem, aby ste ma zemočnili a čím skôr som dokončil ten nákup, aby som ho urobil. A preto ten posledný krok, ten posledný bod pravdy je vlastne to, či na konci celého toho môjho zážitku, ktorý som tu popisoval a skúseností, ja si vlastne povedám, že bolo to dobré. A posledným nejakými vetami, ktorým to chcem zakončiť, tak je to vlastne to meranie, ktoré tu bolo povedané. Ja mám ku NPS proste taký taliansky vzťah s ním máme, niekedy sa hádame, niekedy sa máme radi, ale v princípe, ak vám NPS-ko niečo ukáže a chcete zväčšiť počet tých, ktorí sú tzv. Promotéri, teda tí, ktorí hovoria, že dobre, a chcete to ešte zlepšiť, zlepšujte kvalitu svojich ľudí. Ak chcete zmenšiť počet detraktorov, teda tí, ktorí vám hovoria, že niečo nie je v poriadku, zlepšujte produkt. Kde začať? Vľavo. Ide sa zľava doprava.
Dobre, čiže najprv zlepším kvalitu produktu a potom sa dostanem k tomuto. A to je tá tzv. Posledná alebo ultimátna vec, ktorá súvisí s tou zákazníckou skúsenosťou, o ktorej tu celý čas hovorím. Ja vám ďakujem za to, že ste na úplný úvod vstúpili do sveta momentov pravdy a ja vás pozývam, aby ste si tento audit doma urobili, lebo fakt sa vám bude žiť ľahšie. Ďakujem. Já bych se vrátila k zákaznické cestě, o které jste mluvil, že je velmi důležitá a zásadní pro e-shopy. Mě by zajímalo, kde vůbec zákaznická cesta začíná. Je to ve chvíli, kdy zákazník vstoupí na ten e-shop, nebo kde já zákazníka vůbec podchytím? Je to práve v tom Evernesse. Tá zákaznícká cesta začína práve v pochopení toho, že mám potenciálneho zákazníka. Čiže zákaznícka cesta začína v mojej hlave, nie v zákazníckej hlave. A potom vytváram všetko preto, aby v tých ďalších momentoch pravdy sa stal ten zákazník mojím. Preto odrazu, neviem, koľko je v Prahe žltých aut? Málo? Uvidíte dneska, koľko ich bude. Hej, ako náhle zbadáte. Čiže presne tento efekt sa ja snažím priniesť tým ľuďom, aby potom oni na mňa narážali odrazu všade. A tam začína tá zákaznícka cesta. Uvedomenie si, že tu niečo existuje. A potom samozrejme, poznáte tú reklamu, keď si chlapec kupuje tú Pepsi-Colu, ale kúpi si 2 plechovky Coca-Coly, lebo je malý, aby dotiahol, tak aj to je spôsob, akým vlastne poukazujem na to, že existuje riešenie na tvoj problém. A to je to, že trošku som odvážny, ale aj to je potreba, mať na to odvahu. To znamená, že zákaznická cesta začíná u tvořitele a vizionáře, když chci nějaký produkt nebo službu prodat a v tu chvíli, jak to transformuju k tomu potenciálnímu zákazníkovi od samého prvního kroku. Je to jedna z ciest. Je ich niekoľko, ale táto sa ukazuje, že vedie k peniazom. Tak. A já vám moc krát děkuju. Děkujeme.